Potkany nie sú príjemná téma, ale treba o nich hovoriť. Pravidelne musí byť v každom meste deratizácia, teda likvidácia hlavne potkanov. Jednoducho, kde žijú ľudia, tam sú aj potkany a tie sa živia odpadkami z domácnosti. Dôležitou časťou deratizácie je dôkladná príprava. V Komárne deratizácia potrvá do 16. júna. Príprava na deratizáciu spočívala najmä v monitoringu okolia, najmä typických miest pre výskyt potkanov, ako sú napríklad kontajnerové stoiska, prípadne verejné priestranstvá, v parky a podobne. Tiež sme dostávali informácie aj od mesta, kde teda sú už zaznámi o nejakom výskyte od obyvateľov. Takže toto sú také hlavné atribúty, ktoré sme zhodnocovali. Na deratizáciu vždy používame na verejných priestranstvách pevné uzamykateľné stanice, v ktorých sa nachádzajú nástrahy na likvidáciu hlodavcov. Tie sú umiestnené tak, aby sa nedali z tej stanice nejako omylom vysypať, alebo aby sa nedostali práve k nejakým necieľovým živočíchom, ako sú napríklad mačky a psi. Takže pokiaľ niekto systematicky nejde tú stanicu nejako likvidovať alebo ju otvárať, tak sa ku nej žiaden pes ani mačka, len taký túlavý nedostanú. Potkan vôjde do stanice, nakrmi sa nástrahou, následne má možnosť odísť, informovať ostatných členov skupiny, následne sa vracajú viacerí a krmia sa už všetci a následne sa vlastne po nejakých dňoch až týždňoch sa kontroluje každá tá stanica a zisťuje sa požer. Koľko sa toho zjedlo, aký je predpoklad, že v okolí je veľký výskyt, následne sa buď doplňa, alebo sa stanica odstraňuje. Likvidácia potkanov musí byť bezpečná hlavne pre ľudí a potom aj pre domáce zvieratá, psy a mačky. V takomto prípade problém môže nastať jedine u malých psov, alebo teda veľmi, veľmi malých plemien, pretože vždy sa tá nástraha, alebo teda tá jej účinnosť ráta na hmotnosť, vždy sa to prerátava na hmotnosť. Keď má potkan 400 gramov, naozaj môže mať iba najmenšie plemená psov, môžu mať problém, keby ho zjedli, aj to by ho museli zjesť celého, bez ozbytku. A v tom prípade by mohol nejaký problém nastať, ale v podstate bežne, aj keby sa dostali k tým nástrahám, museli by toho zjesť veľmi veľa, aby im to nejak ublížilo. A každopádne, ak sa to aj zistí, že to zjedia, je následne možná pomoc, samozrejme, prostredníctvom veterinárnych lekárov, ktorí vedia antidotum presne nadávkovať a psa ešte s problémov udržať pri živote. Nestačí, aby bola deratizácia iba raz do roka. Deratizáciu je nutné zo zákona robiť dvakrát do roka, na jar a na jeseň. Samozrejme, v prípade výskytov nejakých dodatočných sa rieši už nejaká lokálna deratizácia tej oblasti, ale plošná dvakrát do roka je taký primeraný a hlavne zákonom predpísaný interval. A na záver ešte pár slov o tom, čo môžeme robiť my, občania, aby okolo nás bolo čím menej potkanov. Ideálne je najmä neskladovať odpady mimo uzavretých nádob, aby sa k ním potkany nevedeli dostať. Ako náhle sa k ním dostanú a nebodaj opakovane, zvyknú si na tento model a budú tam vytvárať kolónie v okolí. Rovnako môžu zvýšiť výskyt potkanov, povedzme husté kry alebo kopy bioodpadu, konárov, lístia a podobne, v ktorých si tie potkany nachádzajú ukrytí a tým pádom zase pre nich tá lokalita získava na atraktivite.